Volám se Ivan Tichý, jsem posledních pár rokov riaditeľom Slovenského národného archívu. Nastupoval jsem sem kedysi jako 20-ročný a působím tu v poslednom období jako riaditeľ profesiou, jsem archivár a historik. Slovensko až do roku 1918 nebolo samostatnou krajinou, dokonce nebolo vyčlenené ani ako samostatné územie a preto do vzniku Československej republiky nemalo žiaden ústredný alebo národný archív. Táto situácia sa zmenila až v roku 1928, kedy prvýkrát zo zákona vznikla tzv. Slovenská krajina a tak vznikol prvý taký centrálny archív na Slovensku, ktorý sa volal Archív krajinského úradu. Tento archív, ako aj viacerí jeho následovníci, sídlil v budove bývalého župného domu, neskôr staršia budova Národnej rady na Župnom námestí. Ústredný archív zhromažďuje u seba a vo svojich depozitároch dokumenty ústredných orgánov štátu, zhromažďuje zároveň najcennejšie dokumenty iného celoslovenského charakteru, zhromažďuje dokumenty najvýznamnejších osobností slovenského národa, ale aj ďalšie dokumenty, ktoré dostane kúpou alebo darom. Národný archív, ako som už naznačil, predovšetkým zhromažďuje najcennejšie dokumenty tohto štátu. Deje sa tak preberaním prevažne, to znamená, sem odovzdávajú v určitých časových intervaloch svoje dokumenty ústredné orgány tohto štátu. Takže sa nachádzame v depote archívnom na prvom poschodí v Slovenskom národnom archíve. Takýchto depotov je tu teda od minus jednotky až po osmičku, s tým teda, že na prízemí je knižnica. Toto je teda archívny depot oddelenia spracúvania archívnych dokumentov 2, ktoré má dokumenty vo svojej držbe od roku 1918 do roku 1992, ale s tým, že nám pribúdajú aj novšie dokumenty neustále. To je zápisnica z Martinského deklaračného zhromaždenia. Potom je tu taká kniha pamätná. Je to kniha, ktorú venovala mesto Žilina pri príležitosti pobytu ministra s plnou mocou pre správu Slovensko. To bol vlastne Vavro Šrobár a on tam vlastne nejakú dobu sídlil, než sa presunul do Bratislavy, lebo Bratislava vtedy ešte bola ako pod kontrolou Maďarov. Ďalej tu máme vlastne rozsudok nad Jozefom Tisom. Najstarší dokument, ktorý tu máme vôbec v tomto archíve, to je táto kniha. Je to tzv. Gracianov kódex kanonického práva, ktorý je súčasťou knižnice Bratislavskej kapituly. Ten kódex pochádza z konca 12. storočia, je rukopisne písaný na pergamene. Archívne dokumenty sa merajú na tzv. Archívne bežné metre, čož sú dokumenty postavené jeden vedľa druhého na veľkosť jednoho metra. A pre informáciu, v tejto budove je v súčasnosti už uložených okolo 47 kilometrov takýchto dokumentov, čož v reáli predstavuje niekoľko stoviek miliónov dokumentov.
v roku 1975 bol položený základný kameň novej budovy Slovenského národného archívu, ktorej výstavba trvala do roku 1983 a v ktorej sa momentálne nachádzate. Svojho času v roku 83 išlo unikátnu budovu, hlavne tým, že to bola v celej strednej Európe prvá účelová budova ústredného archívu v celej strednej Európe. Budova má v súčasnosti, je to teda účelová budova, ktorá má dve podzemné podlažia, podlažie prízemie, na ktorom sa nachádzame, a ďalších 9 depotných poschodí nad nami. Predovšetkým samozrejme sú tu depozitáre, ale aj súvisiace zázemie od technického vybavenia cez takúto peknú bádateľňu, knižnicu príručnú pre bádateľov a občanov, reštaurátorské ateliéry, v ktorých sa ochraňujú dokumenty a reštaurujú tie, ktoré sú poškodené alebo ktoré si to vyžadujú. Ja tu reštaurujem v podstate veľkoformátové dokumenty. Ako môžete vidieť na stole, je to osobný fond Dušana Jurkoviča. Po väčšine sú to pauzovacie papiere a tieto pauzovacie papiere sú v podstate atypické v tom, že nemôžu prichádzať do priamého kontaktu s vodou. Takže ich reštaurujem takou kľúcelovou fóliou, ktorú si tu vyrábame. Japonský papier, na ktorý sa dá tá vrstva kľúcelu a aktivuje sa to alkoholom. A tým vlastne nepríde ten pauzovací papier do kontaktu s vodou. Pauzáky nám prichádzajú buď vo väčšej miere v tubuse, alebo poskladané, takže v prvom momente sa musia vyrovnať. No majú už potom takto bádatelia k dispozícii, že vlastne oni neprichádzajú do kontaktu s tým dokumentom, ale už takto si to môžu v tej bádateľni pozrieť. Máme tu fotokomory a miestnosti na digitalizáciu, ale máme tu teda aj veľké depoty, napríklad pre samotnú knižnicu, ktorá má okolo 100 000 zväzkov, aj ako uvidíte, vzácnych kníh. Momentálne sa nachádzame v priestore bádateľne. To je priestor, kde sú predkladané archívne dokumenty na štúdium. Záujemcom, samozrejme, títo všetci záujemcovia, ktorí chcú u nás bádať, tak musia požiadať o predloženie archívnych dokumentov. Toto všetko sa deje za určitých pravidiel. Jediná podmienka, v podstate, ktorú treba splniť, je, že si vypíšu pri prvej návšteve archívu tzv. Bádateľský list. Vláda minulý rok schválila koncepciu archívnictva na najbližšie roky. Opäť súčasná nová vláda si dala archívnictvo do programového vyhlásenia svojej vlády, teda do svojho programového vyhlásenia. A okrem iného v tomto vyhlásení aj modernizácia tejto budovy, ale zároveň je tam naplňanie projektu, ktorý by sa mal urobiť v celom slovenskom archívnictve, a to je digitalizácia všetkých štátnych archívov, pričom tu v našom Slovenskom národnom archíve by malo byť vybudované národné digitalizačné centrum.